Mám veľmi rád ten priestor okolo seba. Taký nadhľad, keď sa pozriem z kopca a vidím celú krajinu okolitú, tie Karpaty, lesy, ticho, ktoré tu je stále. Že tu nemáme ploty ani žiadne múry. A vinohrad stále na blízku. Ja mám veľmi rada to veľké okno, ktoré nás vlastne prepája s tou krajinou, že sa človek nevyhne tomu, že to počasie na ňo nejak tak naozaj intenzívne vplýva. Tým my nemáme taký pocit, že máme toho menej, ale asi je to aj tým, že máme pohľad do tej krajiny a to tak človeku asi tak príde pod kožu, taký pocit, že čo vidí, to je jeho. Že ten horizont a tie kopce a všetko. Tak si všímam, že sa mi úplne zmenil vlastne pohľad na tú krajinu. Som naozaj oveľa taká vnímavejšia na to, že čo kde práve rastie, čo sa práve deje a to naozaj tak viac vychutnávam asi. Vo Vinohrade strašne rád pozorujem, ako to všetko rastie, ako to dozrieva. Keď sa z tej zeme a vďaka slnečným lúčom mení každý výhonok na listy a listy sa premieňajú postupne, premieňajú to slnko na to sladké hrozno. Ja som si všimla, že už som naozaj taká, už viem ohodnotiť tú kvalitu materiálu tak iba na pohľad alebo potom tým dotykom, že to, čo je prírodný materiál, tak si ma väčšinou tak získa, aj keď nie len tak esteticky, ale že to naozaj človeku sa nosí veľmi dobre, že to je taká trochu návyková vec.